Na nápad festivalu som proste prišiel celkom náhodne. Vzniklo to proste z mojej hlavy. Inšpiroval som sa v podstate festivalom slovenským Azyl a aj našim festivalom, ktorý bol vlastne na škole v Žilinskej univerzite, Mediafest. Dalo mi to niečo do seba, no a rozhodol som sa uskutočniť proste festival, ktorý zvýrazní mladých tvorcov, študentov z vysokých škôl alebo stredných škôl, alebo mladé filmové tvorivé skupiny. Jednotlivé hranice festivalu boli stanovené ako 5-sekundové, 33-sekundové a 60-sekundový film a ešte 60-sekundový film, ktorý je ešte rozdelený do kategórií hraný, dokumentárny a animovaný. 5-sekundový film je to proste niečím zaujímavý film. Môžu to byť určité buď grotesky alebo proste nejaké krátke filmy, ktoré môžu nám niečo dať a podľa mňa je to umenie spraviť niečo na 5 sekúnd. Taktiež 33 sekúnd, tiež je to krátka doba, v ktorej sa autor môže vyjadriť. 60-sekundový film je to v podstate zaužívané dielo, ktoré sa presadzuje na festivaloch, čiže minútový film. Je tam hranica, teda keď som pri každej je hranica proste plus minus 5 sekúnd. Je to preto, pretože niektorí autori už majú natočené diela, možno dielo netrvá presne 60 sekúnd, ale trvá možno minútu, 2 sekundy, takže sa to ešte môže zaradiť stále do tej hranice. Ale taktiež, ak by autor chcel, môže zaradiť svoje dielo aj do dokumentárnej, hranej alebo animálnej tvorby. Takže náš festival má aj svoju porotu. Porota sa skladá z viacerých členov. Takže takým prvým členom je speváčka a moderátorka televízie Joj Petra Palavičová. Ďalším členom poroty je známa slovenská režisérka Gabika Halmová. No a tretím spomenutým členom je kameraman televízie Patriot Michal Dobrík. Naša porota má viacero členov a títo členovia budú predstavení počas festivalu, takže ich počet ani mena nebudem spomínať. Hodnotenie festivalu a filmov bude prebiehať v známkovaní, teda známkovaní od 1 do 5, čiže vlastne 1 ako najhoršia známka, 5 ako najlepšia známka. Porodcovia sa spolu vôbec nestretnú, všetko bude vlastne prebiehať len na webe, alebo na Facebooku. Uvažujeme aj o tom, že tieto filmy z nášho festivalu budú premietané na webe. Je to firma Stream Hosting, ktorá nám vlastne poskytuje miesto na jeden deň, kde bude možné vlastne vidieť tie videá v živom prenose. To znamená, že proste celý deň všetky videá pôjdu v priamom prenose a následne pôjdu všetky víťazné videá. Čiže človek bude môcť vidieť a pozrieť si komplet všetky videá naživo aj s ostatnými. Naša súťaž bude medzinárodná, to znamená, že budeme mať príspevky od autorov takisto zo Slovenska, tak aj z Českej republiky. Máme mnoho reklám, plagátov po filmových školách, po akadémiách, aj na niektorých stredných školách. Taktiež sú reklamy na webe. Takže ako s ohľadom reklamy je festival zabezpečený, takže dúfame, že sa zúčastní čo najviac autorov. No a ako do budúcna? No tak uvidíme. Je hlavné, aby tento festival, náš vlastne 0. ročník alebo 1. ročník dopadol čo najlepšie, aby sme zistili svoje chyby, aby sme našli svoje chyby a aby sme sa vedeli pohnúť ďalej. No dúfame, že festival vyjde aj o rok. No a chceli by sme ho dostať aj na takú úroveň, aby sa dostal napríklad do kinosály, do premietacej sály a aby sa mohli pozvať členovia poroty, aby sa mohli pozvať autori a aby sa mohli všetci proste stretnúť a pozerať vlastne svoju tvorbu. Takže festival môžete nájsť samozrejme na webe, aj na facebookovej stránke, kde si dáte vyhľadávať Tell It Quick a pridáte sa do skupiny. Videá sa pridávajú takým spôsobom, že vašu prácu, vaše video si pridáte na YouTube a následne odkaz, link vlastne pridáte na facebookovú stránku. Hodnotenie, ako som už spomenul, bude prebiehať tak, že bude hodnotiť porota a samozrejme bude aj cena diváka, kde diváci budú hodnotiť všetky videá, budú dávať teda páči sa mi to alebo like
a tým vlastne bude vlastne daná cena diváka. Takže vlastne týmto by som vás veľmi rád pozval na náš festival a dúfam, že festival zažal úspech a uvidíme kvalitnú tvorbu a kvalitné filmy.